Veľmi sa teším z toho, že sme naše portfólio produktov rozšírili o profesionálne nástroje značky Stalex, ktoré určite už všetci poznáte. Na e-shop som vybrala určitú selekciu, ktorú ja sama poznám, ponúkam na školeniach, takže to, čo nájdete na našom e-shope, je výber a selekcia, za ktorú sa ja ako manikérka dokážem zaručiť. Niekoľko rokov som bola verná modelu Stalex Exclusive vo verzii 23/2. Sú to nožničky, ktoré majú veľmi dobré zakrivenie, ľahko sa s ním aplikuje celá manikúra a dá sa povedať, že aj bez zranenia vytvoríte precízne strihy. Ale takým môjim najnovším miláčikom sú nožničky Stalex Expert 50/1. To háčikové zakrivenie nemajú až také veľké, ale strihajú naozaj dokonale a odporúčam ich každému, kto chce možno nejakú takú variantu voľby za exkluzívky, s ktorými bol spokojný. Pokiaľ hľadáte nožničky, ktoré majú splňať vaše základné normy na to, aby ste vytvorili veľmi peknú a efektívnu manikúru, určite siahnite po smartkách 41/3. Za mňa sú takou zlatou strednou cestou, ak si neviete vybrať spomedzi množstva nožničiek, ktoré na trhu sú. Ako ľavačka som bola veľmi príjemne prekvapená z nožničiek, ktoré sú vhodné práve pre nás ľavakov. To sú expertky 13/3. Pri tom strihaní budete pociťovať, že niečo je inak, ale zároveň veľmi správne. Na záver by som vám chcela predstaviť môj obľúbený model klieštikov. Ak ste typ manikérky, ktorá rada ešte dočistí to nechtové okolie, určite siahnite po týchto kliešťoch.